No my sa teraz nachádzame pod horou Lózer. Nie sme lúzeri, ale tá hora sa tak volá. A je úplne krásna zelená. A dostali sme sa sem takou panoramatickou cestou. Sme asi vo výške 1600 metrov. A k tomuto jazierku od tej cesty to bolo takých 10 minút pešo, čiže úplne pre malé deti priam stvorené. Tu je naša Ninka. Ninka, zakývaj! Ninka už chodí okolo jazera, nevydržala. Je tu krásne jazero. Tu perfektná panoráma, pozrite. Tu sú naše mami, tu je naša mamina s Nelkou. Ahoj. A ja vám ukážem opačnú stranu. No, takže toto sú hory. Dachstein sa nám zahmlel, ten nevidíme, škoda. Ale, pozrite tu dole, tam dole je Altauzerse, to je také jazero, ktoré je trošku vidno, tam dole. A tu je hora Tryselvand. Krása. Pasú sa tu ovečky. A počasie sa nám konečne vyjasnilo, lebo boli búrky pobedné, takže my sme sa sem dostali. Takže sme išli takou strmou panoramatickou cestou a dostali sme sa k tejto Lózerhütte, k tejto chate, kde máme zaparkované auto. Takže ešte raz vám to takto otočím dookola. Toto veľmi odporúčame, krásny výlet.